Ahojte, vítame vás u ďalšieho challengeu. Tentokrát budeme žonglovať a znova dá menej na žonglovaní ďalších 5 koliečok. Dobre, tie predtým sa ti páčili veľmi, som počul. Dobre, takže... takže dáme ďalších 5, lebo ja viem presne, že kto toto vyhrá, ale Kiko si nechcel povedať, takže ideme na ďalší challenge. Znova, raz, dva, tri, dobre? Ten, kto vyhrá, ten začína. Raz, dva, tri. Ale ako však to bolo predtým. OK, dobre, nech sa ti páči, môžeš začať. ...24 som napočítal, neviem ako vy, ešte si to potom zdokumentujeme. Stačí mi jedna, aby som ťa prekonal. Nie, musíš na obi dvoch nevedať. Aby sa nepovedalo. OK, nerátal som si to, pri 50 som zabudol. Kiko, nech sa ti páči, poď sem. Pozrite, takto vyzerá ďalší Horse Challenge, ďalšia prehra. 2-0 vyhrávam, Kiko, bohužiaľ máš 10 ďalších koliečok. Dúfam, že sa vám video ľúbilo a my sa vidíme v ďalšej challenge.